Opäť si sa predstavil v úlohe modela. Ako si sa cítil? Musím sa priznať, že toto je jedna z mála modelingových prehliadok, ktoré som absolvoval, ktoré mi nevyšli. Podľa môjho očakávaní, lebo stalo sa to, čo som neočakával ani v tom najhroznejšom sne, a to je, že som si pomýlil smer. Jednoducho vykročil som a bol som sebavedomý, cítil som sa príjemne, ale zrazu som mal ísť doprava a ja som išiel doľava. Potom som opäť mal ísť doľava a ja som išiel doprava a celé sa mi to zrútilo, jak domček z karát. A ty máš špecifický štýl oblečenia a obliekania. Ako sa cítiš v takomto modeli? Vieš si predstaviť, že by si išiel na nejakú akciu v ňom? Ja si myslím, že toto je skôr určené pre tých fantastických športovcov a ľudí, ktorí nás reprezentujú. To znamená, že tu presne pri srdci je slovenský znak, veľmi dôležitá záležitosť. A jednoducho to oblečenie je príjemne, komfortné, gate sú také voľné, fajn. Ako, asi v tom pravdepodobne nepôjdem na ulicu, lebo nie som olympionik, ale ja si myslím, že je to také reprezentatívne, vyzerá to pekne. A táto akcia bola práve o športe. V ktorých športoch si dobrý ty? Asi pravdepodobne, no dobrý. Dobrý je na trojku? Tak poviem, že priemerný som v behaní, lebo teda už som absolvoval pár takých pretekov, ale len amatérskych samozrejme. Trikrát som bol na maratóne, takže ako bežec si to viem predstaviť, že keby ma oslovil slovenský olympijský výbor, že by chceli do toho, no do Londýna to nestihnem, ale do toho Rio de Janeiro by chceli poslať niekoho, že takého, že amatérskeho, že nech je sranda, tak ja by som si ten maratón išiel zabehnúť, to by bolo fantastické. Takže v tom by som sa cítil príjemne a inak asi nič mi až tak extrémne nejde, respektíve nechcem to povedať do telky, lebo potom budú ľudia o mne šíriť to, že viem skoro všetko a to zase nemám za potreby. Ty si práve v minulosti chodil aj s modelkou, je vzťah s modelkou špecifický alebo iný ako ostatné vzťahy, alebo vzťah ako vzťah? Ja si myslím, že je to vzťah ako vzťah. Teda pravdu povedať, bol to vzťah ako vzťah, takže nebolo na tom nič extrémne špeciálne. To je, myslím si, že profesia ako v podstate každá iná. Áno, je to profesia ako každá iná. Hej, ako teraz ja viem, že teraz všetci kardiochirurgovia si povedali, čo ten trepe hovadiny, že ona sa tam prechádza a ja robím 8-hodinovú operáciu srdca. Tomu rozumiem. Ale je to robota ako robota. Ty si v kariére dosiahol pomerne veľa. Ako moderátor si úspešný. A vieš si už predstaviť Saifu ako otca rodiny, dajme tomu, alebo vzťah, že budeš mať manželku? No jasne, že si to viem predstaviť. Ja som rodine založený, ja som milujúci človek, som veľmi dobrý k deťom. Deti viem, že ma ako zbožňujú, lebo som hravý. A to majú deti radi. Ja veľmi rád deti klamem. A zavádzam a tak testujem aj ich pozornosť, aj proste ich také možno kritické myslenie alebo niečo také, takže aspoň sa snažím vybudovať to v nich, takže áno, viem si to predstaviť, hej.